Hlásim sa vám v ďalšej časti nášho tutoriálu a hlásim sa vám po neúspešnom ťažení slovenského tímu, čo sa týka majstrovstiev sveta, okay, pretože sme práve prehrali nad Ruskom 4-3. Čo sa dá robiť? Každopádne, my budeme pokračovať, kde sme skončili v predošlej časti a opravíme si ten kód, aby aj fungoval. Skúsime to spustiť, predpokladám, že tam vidie nejaké chybičky na povrch. Je ich pomerne dosť, ale zbaviť sa ich bude jednoduché, samozrejme. Pozrieme sa, čo tu sú za chyby. A vidíme, že v library si nie sú žiadny include, čo rýchlo napravíme. Samozrejme, standard input-output. Dáme si tam aj Windows, keďže používame sleep, sa mi zdá. Windows a vlastný hlavičkový súbor, čiže to bude v úvodzovkách library.h. Ďalej, ešte v týchto hlavičkových súboroch samozrejme nezabudnime ukončiť tento if not definite, define, čiže ak nie je definované library, ha, definuj ho a samozrejme tento príkaz alebo tento blok príkazu ukončiť, čiže end f. To robíme aj v Hall of Fame. End f. Uložíme všetko. Library.c Hall of Fame. Skúsime to spustiť ešte raz. A je tu úspešný build, ale máme tu ešte ďalšie chybičky. A to zejména preto, že sme nedali curses. Tak, a skúsime to ešte raz. A síce máme build úspešný, ale máme tu ešte nejaké warningy, respektíve a nie sú to tak warningy ako upozornenie nejaké nezávažné. A to hlavne mouse mood je nejak redefinované. Kursy zase dáme pred Windows H. Skúsime to zase rebuildnúť. A konečne žiadna chyba. A máme projekt pekne rozdelený do jednotlivých modulov. Aby sme nezostali len pri rozdelení projektu, pokračujeme ďalej, urobíme si funkciu show menu. Nebude mať žiadny parameter, ale bude vraciať kód z tlačenej klávesy. Môžeme si to robiť napríklad v main.c. Tieto veci si tu samozrejme môžeme odstrániť. A pozrime sa. Z 500 riadkového kódu máme zrazu iba 43 riadkov. Nie je to skvelé? Je. Yeah. Lenže ten kód sa nám presunul niekde, čiže nestratil sa. Ale je to takto prehľadnejšie určite. A my tu pridáme novú funkciu, aby to nebolo až také prehľadné. Zase. A volá sa show menu. V prvom rade budeme chcieť vytlačiť na obrazovku nejaké informácie. Čiže
Vítajte, Vare. Budeme to písať po anglicky alebo po slovensky? Asi po slovensky. Vítajte, Vare. Sokoban. Print F. Stlačením čísla 1 až 3 ovládate menu, ktoré nasledovné. No to je jedno, aký tu text dáme, nebudem tu vymýšľať nejaké dôležité texty, samozrejme to si môžete všetko upravovať. Printf štát hry. Printf. Zobraziť sieň slávy. Printf. Ukončí hru. Tak. While. Respektíve nie while, ale switch. Key. A key vlastne bude hodnota načítaná z klasnice. V prípade, že to bude jednotka, tak štart nie hru, čiže zamávame funkciu turn on, aspoň dúfam. Tom si vás samozrejme budem musieť upraviť. Dvojka. Budeme, asi dáme tieto tu na funkciu get hold, dáme asi do turn on funkcie. A print record tu použijeme, čiže records. Respektíve, keďže pracujeme s tým istým zoznamom, bude lepšie, ak si to dajme asi na jedno miesto, čiže item P, pointer get home a print records, lebo to práve chceme urobiť. A vol 2-3 bude funkcia turn off, pretože ešte pred skončením programu chceme, aby sa uvoľnila nejaká pamäť, ktorá bola je blokovaná. Default. F. Neznáma. Voľba. A tu chceme dávať nové riadky, samozrejme. Pretože nebude to v jednom riadku, ale pekne vo viacerých. Neznáma voľba, pretože sme stlačili niečo iné. Tak. Do funkcie turn off chceme, respektíve my si tu ten item P dáme ako globálnu premennú, to bude lepšie. Turn off. Ak nechceme dávať parameter do funkcie turn off ako smerník, tak urobíme čo?
free memory. Turn off. A ešte niekde v... Aha, po skončení hry počet krokov sa bude... Uloží sa nový záznam, samozrejme. Ohľadom hráča a jeho skóre. A potom sa to uloží do Siene Slavy. Ale to asi teraz ešte netreba robiť. Takže zatiaľ máme spravené show menu, ktoré budeme musieť aj trošku upraviť. No najprv funkcia turn off. A mne skončil len prácu s tým režimom, ale aj ukončiť celú prácu. Exit. No. Budeme to potom musieť ešte upraviť, toto printf, lebo potrebujeme print 2tv. Ale ako tak pozerám, máme tu ešte jednu chybu, pretože tieto štruktúry a tieto veci, nechápem, prečo som to dal do library.c, to fakt nie, keď som hovoril, že majú byť library.h. Tak je to správne. A keďže sa tu nachádzajú Karel, a Karel máme zadeklarovaný tu v library C, tak aby sme nemuseli zase deklarovať v main.c, tak jednoducho tento tu proces tak ako je, si skopírujeme do jednej funkcie. A to je game. Pretože samotná hra to bude obsahovať. To načítavanie z kláves. A čiže pracujeme s iným terminálom, takže je asi vhodné, keď si túto funkciu na inicializáciu nového terminálu dáme submain.c do show menu, respektíve domain funkcie. A to zmeníme na print v. Čo myslíte, bude to fungovať alebo nie? Samozrejme, že nie, pretože pár chybičiek tu ešte máme. Takže rýchlo opravíme switchky as character. Ďalej, čo by sme ešte opravili, keďže budeme volať print records, tak je potrebné zmeniť printf na printv, keďže pracujeme v tom režime. Printv, čiže curses. A potom, keď sa nám vypíše, tak automaticky nemá čo robiť, aj skončí program, čo nechceme, tak dáme zase show menu. Teraz to odtestujeme. A už tu vidím ďalší problém, ktorý nastáva, hlavne s touto funkciou. Build bol síce úspešný, ale čo sa stane, ak to skúsime spustiť? Je to. Start hry. Funguje. Exit. Funguje. Ale čo keď dáme dvojku? Fú. Nejaká chybička.